Spoločnosť Volvo Car Corporation rozšírila ponuku naftových motorov svojho kabrioletu s pevnou skladacou strechou smerom nadol. Mnoho motoristov pozná ich 5-valcové motory spaľujúce benzín aj naftu, ale európski zákazníci si pýtali aj niečo menšie. Daňové predpisy a spotreba paliva patria medzi silné argumenty a možno aj preto sa pod kapotami ocitol 4-valcový 2-litrový agregát. Motor 2.0T s objemom 2 litre, výkonom 100 kW a krútiacim momentom 320 Nm má svoju premiéru. Je prvým 4-valcom pod kapotou auta so skladacou strechou, ktoré nosí na mriežke chladiča znak Volvo. Automobilka očakáva, že agregát si získa srdcia motoristických nadšencov kombináciou nízkej spotreby a jazdných výkonov. O dodávku paliva do valcov sa rovnako ako v ostatných naftových motoroch Volvo stará druhá generácia priameho vstrekovania nafty systémom Common Rail. Pre zníženie váhy a lepšie chladenie je hlava valcov odliata z hliníka. Motor ponúka svojim užívateľom rýchlu odozvu na pokyny plynového pedálu, rovnomerný ťah v širokom spektre otáčok a nezmenené potešenie z jazdy. Z 0 na 100 zrýchli za 11 sekúnd a ručička ukáže na tachometri najviac na číslo 205 km za hodinu. Svoje služby si motor cení v priemere na 6,1 litra nafty na 100 km. Nebolo by to Volvo, keby nedbalo aj na životné prostredie. Vo výfukovom potrubí si svoje miesto štandardne našiel aj filter pevných častíc. Aktívne znižuje podiel sadzí, ktoré sa dostanú z vozidla do okolia. Jeho vnútornosti sa automaticky pravidelne čistia v momente, keď poklesne jeho účinnosť. Vtedy sa do valcov strekne bohatšia zmes a výfukové plyny s vyššou teplotou vypália nečistoty z filtra. Ekologickí aktivisti si však budú musieť siahnuť hĺbšie do peňaženky.